Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom tréningu. Dneska máme na pláne mobilitku našich ramen a bedierok. Čo k tomu potrebujeme? Stačí, keď si zoberiete vašu metlu, ktorú majete doma. Odšroubujete si ju a potrebujeme len ten vršok. Pripravte sa a ideme na to. Takže pripravení, ideme na to. Zoberieme si paličku, chytíme ju do pravej ruky alebo za metlu, predpažíme, následne bacha na stenu hlavne, zapažíme paličku, chytíme ju z predku pod sebou. Pravidla, keď dáme za seba, aby sme vytvorili 90 stupňový uhol, spravíme si nádych a tou spodnou rukou sa snažím vytláčať tú paličku mierne nahor. Budete cítiť ramenný klb. Nejdete do veľkej bolesti, len také mierne pnutie. Samozrejme ten lakeť nedávame takto dnuka, potrebujeme to cítiť. Lakeť dozadu, 10 stupňový uhol a vytláčame to nahor. Ťažím sa z boku a vytláčame. Nekompenzujem to vôbec pohybom bedier, chrbát je stabilný, rovný. A chvíľku podržíme, na takých 20 až 30 sekúnd. Keby náhodou, že to bolo moc, trpne ruka, môžete trošku povoliť. Hlavne opatrne a kontrolovane. Vôbec sa tu neponáhľajte. Nech to troška pootvárame, nech to máme mobilné a pevné. Tak, samozrejme, opatrne povolíme a vymeníme. Prehodíme si paličku do druhej ruky, predpažíme opäť bacha na strop, na lampy, zapažíme, chytíme paličku z predku. Lakeť za seba, nádych s výdychom, vytláčame paličku nahor. Neohýbam sa po tom chrbte samozrejme. A chvíľku držíme. Môžeme uvoľniť pomaličky a ešte raz vymeníme jednu stranu, predpažím, zapažím, bacha na ten strop, lakeť za seba, nádych a s výdychom idem nahor. Jedna ruka, ako môžete cítiť, je pravdepodobne o niečo lepšie ako tá druhá. U mňa to je pravá v tomto prípade. Ľava ide trošku horšie. Samozrejme nemusíte pri tom stať, môžete si úplne v pohode sadnúť na stoličku. Vymeníme ruku, prehodím, bacha na okolie a teraz lakeť za seba, nádych s výdychom, ideme nahor a chvíľku držím. A môžeme uvoľniť. Tentokrát si zoberieme paličku opäť pred seba, dáme si ju ale za seba, opäť za seba bacha na strop, chytíme si paličku za sebou, palce smerujú k sebe, čiže spodný palec nahor, vrchný nadol a teraz vrchná ruka v krížovej časti chrbtice, spodná pri krížovej, vrchná pri krčnej. Teraz si spravíme nádych a s výdychom vytlačame vrchnou rukou tú spodnú, čo najvyššie vás pustí. Tú vrchnú ruku sa snažte tlačiť stále do stropu. A chvíľku držíme. Samozrejme, neohýbame sa, sme stále vystretí z ramien a tá vrchná ruka stále tlačí dohora. Mohli by sme cítiť trošku predné rameno, možno trošku lopatku. A chvíľku držíme, opäť. Keby náhodou by ste už nezvládali tlačiť, tak mám to taký lifehack. Tú ruku si posunte ešte o niečo nižšie, vytlačte ho vyššie a predlaktie zaprite o hlavu. A už to poje samo. Následne tou spodnou rukou stiahnem zase vrchnú a stiahujem mu stále nadol. V tomto prípade by ste mali cítiť, ako sa vám naťahuje tricepsový sval. A znova ideme nahor. Opäť to spravíme na 2 razy, čo najvyššie vás pustí a tlačíme dohora. Opäť, nezvládne už triceps tlačiť, zaprieme to o hlavu a držíme.
A opäť stiahneme opäť nadol. Vytlačíme ruku spodnú vyššie a stiahujeme ju nadol. Opäť mali by sme cítiť vrchnú ruku v okolí tricepsu. Tak, a vymeníme stranu. Takže, chytíme paličku do druhej ruky, predpažíme, zapažíme, chytíme paličku za sebou a opäť vrchnou rukou vytláčame tú spodnú, čo najvyššie vás pustí. Opäť, nezvládne triceps, chytíme sa nižšie, zatlačíme hore a zaprieme sa o hlavu. A tým pádom, ak si všimnete ten pohyb, tak keby to tlačím, ťahám vyššie, ale keď sa zapriem tou hlavou, tak už nemusím vytvárať toľko toho tlaku pomocou tricepsu. Aby to bolo situované len čisto na ten ramenný klop. Tak, a môžeme stiahnuť zase spodnú ruku vrchnú nadol, čo najviac vás pustí a držíme. A ešte raz. Vyťahnem nahor, zafixujem sa a držíme. Opäť, nie cez bolesť. Mierne napätie, aby tam bolo citeľné, ale nejdeme cez bolesť. Nesmie vám nič vystreľovať, nič trpnúť a podobne. Stiahnem nadol. A uvoľníme. Paličku môžeme odložiť. Môžeme si kľudne klaknúť. Ešte si pridáme môj obľúbený cvik. Zoberieme ruku v päsť, dáme si ju na pravú stranu SI klbíku, to znamená, že ľavú ruku pokrčenú dáme tunák na jeden bodík pri panve. Hrudník otvoríme nahor. Neuhýbame kríže. Takže hrudník ide nahor, rameno ide dozadu a dole a tlačíme tou rukou spodnou do toho bodíku. Mali by sme cítiť predné rameno. A chvíľku držíme. Tlačíte tak, ako vás pustí. A ruku pomaličky uvoľníme. Rovnaký princíp na druhú. Predpažím, zoberiem v päsť, dám tú ruku, zovretú päsť na bodík ľavej strany. Hrudník ide nahor, rameno ide dozadu a dole. Nádych a s výdychom zatlačím do toho bodu. A plynulo dýcham. Plynulý nádych, plynulý výdych. A kľudne sa skúste nadýchovať aj do tých plúc, lebo ako sa nadýchnete do plúc, tak to budete o trošičku viacej cítiť, ako sa to naťahuje. Môžeme uvoľniť a ešte raz. Zoberieme v päsť na krížnú stranu, hrudník hore, rameno dozadu dole a tlačíme. A ešte druhú stranu. Vymeníme, zoberieme v päsť na bodík krížnej ruky. Hore, dozadu, dole, zatlačím a držím. Opäť je to niečo, pri čom viete pozerať televízor, rozprávať sa s niekým, ako ja teraz s vami, že? Alebo si užívať len daný moment. Tak, a môžeme uvoľniť. Trošku to môžeme vytriasť a prejdeme trošku na metierka. Takže začneme zľahka. Sadneme si, ruky máme v zapažení, položíme kolena smerom k zemi. Len tu trošku rozpohybujeme na jednu stranu a po chvíľke hneď aj na druhú. A ideme znova na jednu a na druhú. Toto je pohyb, ktorý môžete veľmi jednoducho použiť aj v rámci dynamickej rozcvičky predtým, ako začínate trénovať. Krásne vám to trošku rozpohybuje vedierka, hlavne pred nohami.
Tak, teraz si sadneme krížne. 10 stupňový uhol v bedre, kolni členku, to isté aj zadnej nohy. Teraz ukážem sa. Dám sa vám takto spredu, to znamená, že hrudník teraz smeruje k vám, ale 10 stupňov, 90 stupňov. Hrudník vytočíme v smere kolna, prednej nohy. Druhú ruku si dám pred členok, spravím si nádych a s výdychom a s vystretým chrbtom sa snažím posunúť vpred, pokiaľ vás to pustí. Hej, pokiaľ viete ísť nižšie, môžete ísť smelo, lenže mňa by už ohol, takže potrebujem byť o trošku vyššie. Takže natiahnem sa a držím. Ruky držím buď v tejto úrovni, ak vám je to nekomfortné, môžete si ich dať trošku dopredu a stiahovať hrudník na to. Mali by ste cítiť, ako sa vám naťahuje opäť sedací sval. Opäť tie sedacie svaly z rôznych činností, hlavne z tých sedacích máme stále poskracované a je dobre ich naťahovať. Keď sú skrátené, tak vytvárajú veľa bolestí, tak ich chceme pomaličko odstraňovať. Druhá strana. Vymeníme a opäť natočíme sa, nádych a s výdychom ideme vpred. Hej, tie ruky môžeme zase trošku posunúť a naťahujeme sa. Hlavne ten chrbát, aby bol vystretý. Opäť jednu stranu sedacieho svalstva môžete cítiť o niečo viacej ako tú druhú. Uvoľníme a prejdeme opäť ešte raz jednu a druhú stranu. Nech to trošku ešte natiahneme. Otočíme, navážime sa a chvíľku držíme. Tak, uvoľníme. A ešte raz vymeníme stranu. 90 stupňov. Natočíme, nádych a ideme vpred. Tak, a môžeme uvoľniť. Opäť sa dám do úplne rovnakej polohy. Ľavá noha je vpredu. 10 stupňový uhol, rovnaký princíp zadnej nohy. Teraz si prejdeme neurokinetickým stretchingom. To znamená, že 10 stupňový uhol, mierne vytočený nádych, napneme zadok zadnej nohy a s výdychom sa snažíme odlepiť členok od zadnú nohu od zeme. Takže nádych s výdychom dvihnem nohu a vrátim. Zopakujem to 10 krát. Ešte 9. A uvoľním. Vymeníme stranu. Hlavne sa to snažte pri tom zdvíhaní nekompenzovať bokom. Ideme cez zadok. Tak, vymeníme. Verím, že u niekoho ten zdvih nohy vôbec nepôjde. Ale žiaden stres, aj keď sa mierne zdvihne tá noha. Po maličkých krôčikoch. Takže nastavíme sa nádych s výdychom. 1. A 10. Môžeme uvoľniť a ešte raz vymeníme jednu druhú. A teraz pridáme ešte aj izometriu. Takže nastavíme, vystrieme nádych s výdychom hore 1, 2. A 10. A teraz to držíme. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a povolím. Toto môže byť trošku náročnejšie. Môžete chytať trošku krčiky zo začiatku. Druhá strana a opäť. Raz. A 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a povolím. Ešte jedna vec, pokiaľ by ten pohyb bol veľmi náročný a chceli by ste to fakt že zdvihnúť, tak každú cenu, tak stačí ten hrudník posúť viac do strany, navážiť sa na ruku a čím sme nižšie, tak tá noha už pochopiteľne pôjde. Čím ste vyššie a viac vystretejší, tým menej pôjde. Takže ešte
roznožím. Nohy čo najviac vás pustí. Tentokrát nemáme kolena 10 stupňov uhle, ale päty smerujú viac menej k zadku. Dáme sa na lakte a ideme dynamicky. Ideme na lakte dopredu a s výdychom zadkom k pätám. Dopredu a dozadu. Nádych vpred, výdych zad. Robíme to preto, aby sme nemali veľké napätie vtedy, keď sa naťahujeme. Takže vlastne, keď to chceme natiahnuť, tak chceme mať výdych. Chceme byť vo výdychovej polohe, čiže výdych. S nádychom naspäť, s výdychom dozadu. Lakte trošku prisuniem a ešte podržíme. Teraz by ste mohli cítiť také celkom príjemné napätie okolo bedierok. Znova, natiahneme ešte raz dopredu a naspäť. Spravíme si pár takýchto pohybov, aby sme cítili natiahnutie. A po pár opakovaní prisunieme lakte a držíme. Teraz už to môže byť pre vás možno malinko nekomfortnejšie, ale verím, že to zvládate. Tak, môžeme pomaličky vrátiť nohy naspäť. No, dáme sa ešte na záver do hlbokého drepu. A priatelia, opäť sme to zvládli. Máme za sebou mobility tréning. Verím, že ste sa trošku niečo nové dozvedeli a vidíme sa opäť zajtra. Ahojte.